Poza mláky letí hlas. Hlas to príbeh nesie zas. Ak sa bavíš, zostaň s nami. Ideme ďalej bez prestávky. Dobrý deň. Dobrý den, zdravím tě Vlastíku zase. Čau Marečko, môj zlatý, si stále taký oficiálny, normálne sa kedy bojím, že mi že budeš nejaký vyberač daní alebo niečo. Dneska jsem si vzal tričečko s Biele, nápisem. čisté. Tak. Dobre, my pokračujeme ďalej tam, kde sme minule skončili. Predpokladám, že minulú časť ste videli a určite sa vám páčila. To bola tá časť vlastne z hoteliku, ktorý ste teraz videli v tomto krátkom úvode. No a pokračujeme ďalej, pretože samozrejme, že tento maličký hotelíček nie je až taký maličký. Je tu strašne veľa vecí, ktoré by sme vám dneska s Marečkom chceli ukázať. Marečko, no povedz mi, vieme, kde sa nachádzame, čiže môžeš nám to ešte pripomenúť, ako sa vlastne tento hotelík volá? Nazývá se to Chimney Hill Estate. Asi to nebudeme jak překládat, ale je to prostě taková To by bola farma. sranda to preložiť. Asi jo, nechám to na Vlasta. Jo. Dobre. Je to prostě taková malá farma. Krásne. Dobre, čiže, aby sme vedeli, o čo tu ide, je to proste takéto miesto, nie je to síce wellness ako taký, ale v podstate ponúka nejaké takéto služby ako nejaký wellness, čiže nie sú tu... Vlastne môže to byť wellness, keďže máš saunu a takéto veci, dá sa to, akože je to wellness, je to miesto, kde oddychuješ? Asi áno. Nerobia tu masáže, jedinú masáž vám môže robiť Marek, ale neviem, či je na to Ne, inak. máme soukromé masérky, které přijdou na objednávku. Takže máte? Ano. Aha, tak môže to byť aj wellness. Pokud je zájem o masáž, voláme do města, oni přijíždí sem a masírujou klienty. Je to diskrétna masáž? Normální. Normálna masáž. Dobre, poďme niečo ukázať, pretože naozaj toto okolie je tu prenádherné. Čo by si nám ukázal ako prvé? Kde by sme mali začať? Tak chtěl bych vám tady ukázat, tady máme takový krásný strom, který nám tady prostě vytvořil takový naturální, jak bych to řekl, takovou kopuli naturální. Taký dom, áno. A ještě potřebujeme asi 2 týdny, jo, ale úplně se to kompletně zazelení. A v létě, teď to momentálně chystáme, a v létě nám tady klienti prostě vejdou a to tady vypadá jak v ráji. Už tady máme ty světla, nám tady svítí, pokud vidíte. Áno. A musíme tady ještě tu podlahu upravit, dají se tady krásná lehátka a opravdu to tady, jak kdyby si byl v nějakém tropickém islandu. Ja si to pamätám, pretože bol som tu samozrejme aj v lete. Celé sa to vyčistí. Vidím, že to už Mareček začali ste robiť, že už ste odfúkavali tie listy, že už sa to vlastne očisťuje, že tu vidno tu vlastne tú obrubu. Predpokladám, že toto zase sa nejak vyhrabe a dá sa tu nový ten nejaký molč alebo nejaké tie piliny z dreva. Piliny. No a ide to vlastne o to, keď si to nejak viete predstaviť, všetko sa to, tie listy vlastne tu narastú a urobí to normálne takú kopulu a toto vnútri zostane vlastne celé otvorené. A ľudia sem prídu, radi tu ležia, je to také proste, občas to slniečko nejak prejde pomedzi tie listočky, takže má to také čaro, to tu dáva. A je to niečo také, čo naozaj vám pomôže vyrelaxovať a nejak sa dobre cítiť. Hej. Čiže to je takáto prvá nejaká zastávka, ktorú ja viem, že Marečko tu má. Ja som totiž bol tu v lete aj minulého roku, aj vlastne aj predtým. Plus máte tu takéto nejaké, kade to dávate do toho proti komárom, alebo len... Ne, momentálně tady máme jenom prostě takhle, aby to dalo takovou atmosféru. Ano. Jelikož to je všechno takové suché dřevo, takže to vůbec nezapalujeme. Jo, to tady jenom přímo opravdu jenom tak na atmosféru. S komármi? Není. Takže opravdu nebude to ne. A hodně New Jersey je známé, že v noci máme cikády, tady zrovna. Ano. Zrovna teď je slyšíte trošku. To jsou cvrčky? Cikáda. Jak se povie po česky cikáda? To je po česky? Tyjo, to bych ti neřekl. Cvrček, ne? To možná cvrček, ale v noci. To je, oni ti prostě hrajou. To je jak když jste na nějaký tropický ostrov, neuvěřitelné. Jasné, u nás to máme tiež v Jersey, vlastne dole pri oceáne. Tak. Väčšinou, keď je trošku vlhko a keď už je koniec leta. Väčšinou tak. Vtedy a to je normálne muzika. Oni sú takéto asi takéto veľké.
jak vlastne, keď zavriem tie prsty, fakt, že tá cikáda je dosť veľká. Tak. A ona vlastne Ale ty tým, že neslyší, trie, ne? áno, oni potom lietajú všade, dievčatá sa ich boja, ale ja tiež. Dobre, tu môžete vidieť, hej, čiže majú to všade potom ponaťahované kadejaké svetla. Že ono to, keď tu ste večer, tak to je všetko znútra vysvietené. Naozaj to vyzerá veľmi pekne. Až som prekvapený, Marečko, že to stále máte takto zapálené, alebo to skúšate? Či to všetko funguje? Jo, teď je to na timeru, já jsem to zrovna zapnul. Aha. A dneska ráno, protože jsem to tady čistil, a tady potřebujeme asi 5 koleček štěpky, to tady rozložíme. Ano. A opravdu, co dělá tady toto velice krásnou atmosféru, je to, jak to je v noci, to je rozsvícené a je to prostě, je to úžasné. Jak je to s autami? Protože vidím, že občas tu vidím auta, je tu častý takýto trafik, alebo ani nie? Ne, strašně málo, ale tady málo. projíždí, moc je neslyšíme. Takže budeme pokračovat dál. Tady máme takový pěkný skleník. Krásne stromy. A krásné stromy a máme tady skleník, který jsme prostě v něm vytvořili stůl, takový udělaný z takového prostě speciálního trekového materiálu. A tady nám to krásně roste. A tady, jak máme zájem, tak tady máme seance pro 20 lidí, jo. Normálně tady, jak vidíte, tady vidíte jak vidíte, tady máme krásné takové, jak se to řekne, nevím, jak se to řekne, ale... Takéto zvončeky. Jo, takové zvonky. Wow. A ty zvonky prostě... Zvonky štěstí. My je prostě... Momentiček. Zvonky štěstí. Je to zaujímavé, že všade sú máte poťahané tie vlastne žiarovečky kadejaké, že fakt, že ono to večer môže vyzerať veľmi tak čarovne, tie maloletky. Tež tady máme světla, tady máme ty zvonečky, pokud máme lidi, všecko to tady visí z toho stropu s těma loutnama a krásně vypadá to tady, má to velice krásnou atmosféru, jo. Ukáž tady divákům tež, jak tady máme všecku tu zeleninu tady, organickou. Meta. Ináč toto je to, že všetko vlastne, čo používate v tom vlastne hotelčaku, čo si mi vysvetľoval. Čiže oni to majú ešte takto urobené, že okrem toho, že tu majú nejakú, to využijú ako na nejakú party, hej, keď je taká vonkajšia na tých 20 ľudí, tak popri tom naozaj to používajú ako skleník. Máme svoje pomidory. A majú tu paradajky, majú tu nejakú cibulku som tam videl, petržlen. Tady máme mint. Mint tu majú, áno. Jak sa povie mint? Meta, to som hovoril. Menta? Meta. Aha. Meta. No. Vlastne ide tu o to, že je to všetko postavené vlastne na tom nejakom starom štýle. Je to vidno, tu je nejaká kladka, ktorá zase otvára všetky tieto okná. Všetko je to funkčné. Tady. A to je tá, ktorá otvára bočné. To je fakt, že to pekné. Ľuďom sa to páči, pretože to je ten takýto naozaj, že starý mechanizmus. Krása, kámo. Jo, že to je opravdu autentické. A... Dokonca aj tieto sa otvárajú, hej, ten strop pozerám. Tak. To sú tieto mechanizmy, ktoré tu sú. No a tiež pozerám, že tu majú dokonca vlastné kúrenie plynové, ktoré si vlastne tu dal kvôli tomu, aby ste mohli nejak tu fungovať, aj keď je chladno, ale je problém pravdepodobne v tom, že táto budova nie je moc zateplená, efektívna a tak ďalej. Sú to v podstate jedno sklá, lebo je to skleník, čiže sú to takéto jedno sklá, čiže nejaké veľké zateplenie tu nehľadajme, ale je stále tá možnosť, že vlastne aj keď je vonku chladnejšie, tak sa tu dá takto prikúriť celkom solidne a môže to byť nejaká menšia party. Hej? My jsme to nainstalovali hlavně k tomu, kdyby jsme to chtěli používat v nějakých těch zimnějších měsících. Ano. Když má někdo zájem, tak tady přitopíme, jinak to nemá cenu. Veľmi drahé, áno, to sa nedá. Od januára Kvôli záhradke sa to proste nedá, tak, je to veľmi komplikované. Ozdravovacie pyramídy. Áno. No ja som o tom počul, o týchto pyramídach, pretože to je stará vec. Keď ja si pamätám ešte v ABCčku, také sa skladali z papiera a si mali dať žiletku a ona sa mala sama naostriť, ale neviem, či to niekedy fungovalo. Ale je to krásne. Čiže čo mi k tomu povieš?
V dnešní době, pokud používáte trošku AI, chat, GTP a různé ty pomůcky, dejte si to do toho, řekne vám to prostě strašně hodně informací, a co ten tvar pyramidy, a jak prostě ten vrch té pyramidy, jak to prostě tu energii z toho koncentruje vrchu, do středu. tak, jak to prostě nabírá. My je máme přesně nastavené na určitým směrem, aby to prostě ta energie šla do toho vrchu, a prostě tady máme krásné lehátka a lidi si tady lehnou, čtou si tady knihy a dostávají tu energii. Jo? To je krásné. A spousta lidí tady přichází a chodí tady bosy, to je prostě... Všimol som si, že tá trávička je tu celkom OK. Jo. Trávičku si kosíte v podstate sami, alebo máte servis? Ne, máme servis. Máte servis. Hej. Ako nie je tu žiaden nejaký golfový trávnik, ale naozaj cítiš, že trávička je úplne v pohodičke. Je tu takáto ďatelinka, že dá sa tu nakrmiť aj kôň, ale ako na to, že tu prídu ľudia a takto sa nejak vyžijú, to je cool. Čiže máte ich raz, 2, 3 a 4. Čiže 8 ľudí v pohodičke si tu užijú takýto nejaký voľný čas. Krása. O víkendech lidi si tady přijdou a přečtou si knihu a krásně zrelaxujou se. A to máme k dalším extra věcím, které vám ukážeme dále. Áno. A čo je tam tá búda? Takže to bylo úschovna jablíček, říká se tomu Apple Barn. Byla to stará taková stodola, které jsme se ještě... Jak sa tu nazvala? Zemlianka? Alebo že to je vlastne kvôli tomu, že je to tak v zemi, aby to udržiavalo vlastne tú teplotu nejakú po celý rok, že? A na čo to používate? Momentálne asi vám ukážeme, v jakém stavu... Momentálne tam zatváraš deti, keď nepočúvajú, to je jasné. Ale abych vám pravdu řekl... Alebo ťa tam zatvára, že manželka. Pojďme ukázat divákům, jak to tady vypadalo před 4 rokama, jo? Takže když tady vlezete, tak je to prostě nehorázný bordel tady. Nehorázný bordel. Moc to tady nevidíte. A momentálně to tady hníje a není... A tam máš aj dieru v tom. A i díra tady je. Ty vole, tak no to môže spadnúť, ale to je krásne drevo, kamoško. Jo, takže tady to je projekt... Čo to je ďalší projekt? To je další projekt. To budeme muset divákům ukázat, až se k tomu dostaneme, jo? No to je dobré, aspoň uvidia, pretože Marek, ľudia už si asi zvykli, že kde s tebou prídem, tam je niečo zhnité a porozpadnuté. A dnes minule som sa poučil a už sa tu ničoho nebudem dotýkať, aby som zase neskončil v nemocnici, jak to bolo naposledy. Takže áno, ale teším sa v podstate na to, že mi ukážeš, jak vlastne, aký bude ten ďalší progres, jak to dopadne. Naozaj tie obvodové múry sú originálne, vidno, že to je a jinak jsem chtěl podotknout, že jsem tady minule vlezl, našel jsem tady starý trám, který je prostě, já nevím, 100 let starý, a ukážu vám, jak jsme ho krásně dodělali a jak ho máme použitý. Jo, a prostě jsem ho tady našel zhnilej, napůl prožraný termítama a ukážeme, jak jsme si něho udělali okrasný ten mantel. Super. A mental to je vlastne na krbe, to je vlastne tá doska, to sa mental. OK. Dobre, poďme sa posunúť ďalej. Toto je moje obľúbené miesto, ja sa priznám. Toto ja mám tu strašne rád. A je to kvôli tomu, pretože keď tu prídete takto na víkend, alebo keď tu prídete takto nejak so známymi a chcete si sadnúť a mať trošku večer taký kľud a proste trošku takto porozprávať, niečo si opiesť, nejakú slaninku, i keď tie slaninky tu nie je moc nejak veľa, tak toto je moje miesto. Marečku, jak to vlastne funguje? Tí hostia, ktorí sem prídu, oni vlastne si niekde to drevo zoženú, oni sa tu starajú o to, alebo je to vlastne, že to vy, ako v tej cene toho hotela, tých izieb to máte? Ne, pokud klienti nás požádají, že by si chtěli udělat ohýnek večer, tak to tady máme krásně přichystané. Pokud vidíte dřevo, už máme tady naložené, přichystané. A prostě stačí, aby nám řekli, my jim to tady přichystáme, dáme jim jenom zapálky nebo zapalovač a oni si to jenom nastaví
a můžu si tu krásně posedět. Jo, je tu v létě krásně, pokud tady vidíte, máme tady ty krásné světilka, to je všecko na timeru, to se zapne kolem 7-8 hodiny, všecko tady a je to krásně osvětlené a je to velká pohoda tady. Hej, toto sa mi páči. Čiže vy vlastne týchto hostí im dáte drevo, vlastne pripravíte im, naložíte nejakú kopu, lebo predpokladám veľa takýchto Američanov, ktorí sem prídu, tak oni moc asi ani nevedia, ako si ten oheň založiť. Tak. OK, super. Tak ešte raz, toto je vlastne miestečko, kde by som ja napríklad večer som vedel si sedieť s Marekom, s manželkou, s jeho manželkou a mať pohárik vínka a fajčiť si cigary. Toto je, čo sa mi páči. Dobre, no a čo ďalej? No, dále budeme pokračovat. Tady jsem chtěl ukázat, máme takovou krásnou lavičku. Áno. Která je udělána ze dřeva. To je velice známé na Slovensku. Jsem vydával takových těch tatranských městech. Tatranský štýl, áno. Jo, tatranský štýl. A viděl jsem to někde v nějaké firmě a oni se toho zbavovali a já hned, že to beru, že se mi to krásně tady bude hodit. Jo. A naozaj to tu pasuje. A opravdu je to super. A čo je na tom pekné, hej, že vlastne vôbec to nie je škodlivé, nejaký faktor, to nemá zlý, hej, že tu je diera vyďobaná a tak ďalej. Proste dáva to tomu také čáro a dáva to k tomu také proste niečo, že tak to má byť, hej, proste tak to má byť, hej, ano. bomba. Dobre, kopy jsme viděli. Jinak, teď dojdeme tady máme takovou společenskou místnost. Áno. Která momentálně byla uklízená a musí se přichystat pro další hosty. Čiže keď sem prídete, keď sem dojdete a dajme tomu si poviete, ja chcem tu prísť s rodinou, alebo chcem tu mať nejakú firemnú party a tak ďalej, vy si môžete vlastne objednať túto miestnosť a oni vám tú miestnosť v podstate pripravia podľa toho, na čo ju potrebujete. Teraz to nie je viac menej pripravené na nič. Ja viem, že tieto stoly sa všetko prikryjú, čiže nevidno na tých stoloch, že sú takéto zničené z vrchu, pretože samozrejme pôjde na nich nejaký obrus, nejaká prikryvka. Všetky stoličky majú rôzne prikryvky, čiže všetko to vyzerá úplne luxusne. Aký to s touto miestnosťou? Je to nejaký extra príplatok pre tých ľudí? Ano, tak toto si lidi musí vyrentovat, jak se to říká, vyrentovat? Pronajať, áno. Pronajmout zvlášť. To je prostě taková místnost, kde si můžu dělat party a to bylo kompletně, jak vlastník vlastně říkal, kompletně zrenováno tento rok, jo. Bylo to kompletní rekonstrukce tady, si to vidíte. Tady, jak jsme se bavili o tom, takže to je to dřevo, které jsme našli v tom... Áno. V tej stodole, no. A podívejte na tu nádheru, jak to prostě člověk tak prostě tomu dá ten finish. Jo. 100 rokov, no. 100 roků. Ještě tady bych jsem chtěl prostě dát nějaké číslo 1880, jo, jak dlouho je to tak staré. A pro další věc, kterou jsme chtěli dosáhnout, že bylo to spousta lidí, kteří nám řekli, že by nechtěli prostě televizi na tom ohništi. A protože tady máme korporace, firmy nám tady jezdí, takže jsme potřebovali dosáhnout toho, aby jsme tu měli tu televizi, ale pokud teď vidíte, teď to máme v tom obrázkovém módu a vypadá to opravdu, jak kdyby to byl obraz. Jo? Čiže je tu vlastne urobený nejaký rámček okolo toho a má to pôsobiť dojem, že to vlastne nie je televízor, ale je to obraz. Ono ozaj to aj tak vyzerá, keby sa tomu nemenili ti obrázky. Teď ti řeknu tak, třeba tenhle obrázek je takový moc velice bledý? Že se bleští, jakože prostě... Blízka se, ale když tam máš obrázek... Odráža sa. Tak, máš tam některé prostě obrázky, že to neřekneš. Ale on tu pasuje tento, pretože tá svetlá farba, vlastne, ktorú tu máš, toto vlastne ti ladí s celým tým, aj s tým drevom, čo tu je. Čiže je to OK. Krb je plynový, aby sa nemuseli ľudia viac menej tu nejak s tým zaoberať, že tu musia nejaký dať do toho niečo, ak sa starať o toho ohňa, alebo že by tu niečo smrdelo. Majú tu chladničku, máte k dispozícii. Čiže keď máte nejaký firemný meeting, alebo nejaké výročie firemné, alebo hoci aj osobné,
Hej, čiže toto je miesto, kde si takto prídete, prenajmete si v podstate izby pre ľudí Tak. a toto je vám v podstate k dispozícii. Koľko stojí takáto sranda, keď si to niekto prenajme na deň? $1200. 1200 na deň to stojí. Tak. A to v tej cene je čo všetko? Že to tady všechno máme připravené, takže Ano. stoly, židle Ano. a mají tady nějaké občerstvení, co se týče kávy a takových různých věcí. Jinak obědy si musí přivádět svoje, anebo to ještě zvlášť máme v tom, že cateringová firma přijde a udělá jim, připraví jim jídlo. Ale jinak takový jak se to řekne, taková místnost je $1200. Jenom připravena k tomu, aby oni přijeli, sedli si a začali prostě debatovat o jejich nějakých firemních záležitostech. OK. A tak poďme vonku z tejto strany, pretože mám strašne rád tieto dvere a tiež sa mi páči záchod, ktorý tu je. Lebo ešte raz, toto všetko sa vniesie v takom duchu, hej, proste takého starého nejakého domu. Nezabúdajte, že my sme tu v podstate v 210-ročnom nejakom komplexe, dá sa povedať, lebo ten dom má 210 rokov. A toto sa mi páči. Hej. Pozrite napríklad ten záchodík, hej, ktorý tu je maličky takto urobený, hej, proste z úplne nejakej miestnosti. Tie dvere sú úplne akože epické. A čo mne sa páči, to je to vlastne, že keď si pamätáte z predchádzajúceho videa, všetky tie vlastne petlice a všetky tieto systémy sú naozaj dobové a všetko to funguje. Čiže tieto majú, ja neviem, 100 rokov a tak ďalej, čiže všetko je to také, aké to bolo a funguje to. No a vidno, že tu zmenili tieto panty, ale vôbec to nemá žiadny nejaký škodlivý faktor, že napríklad sa to odlupuje. Týmto ľuďom, ktorí tu chodia, sa to práve páči, že naozaj je tu tá takáto autenticita. Čiže je to takéto, no. A tu viem, toto sme sa rozprávali, že tu si chcel ešte urobiť na to také vonkajšie sedenie. Tak. Že si to chcel nejak prikryť. Hľadajú viac menej firmu, ktorá by im to za nejaký normálny peniaz vedela spraviť. Čiže ak bude niekto vedieť, kto je v tomto biznise, či by ste nám vedeli teda Marekovi s týmto pomôcť, dajte nám vedieť kľudne, ja vás s Marekom spojím. Chcel by v podstate urobiť nejakú z toho canvasu, čiže to je z tej nejakej látky nepremokavej, urobiť takúto strešku. Na to je to celé urobené, len vietor a počasie a podnebie to tým časom nejakým zničilo a nič teraz nie je. Takže bolo by to veľmi pekné, keby to bolo naozaj urobené tak, jak to bolo kedysi, aby na to nemuseli dávať nejaký iný materiál, ktorý by tam moc nepasoval. Dobre, takže tu máme maličku cestičku a ideme. Zase pekné sedenie pri ohničku, lebo my sme vlastne v lese, nie Marečku? My vlastne kde sa nachádzame? My sme v lese na 9 akrů půdy a máme tady spoustu krásných místeček ukaž tam, jestli uděláš všetko, jak tam krásně máme to celá tá príroda, jasná. Vidíte, že je to všetko pokosené, vlastne snažia sa o to starať, i keď tu nás sa to ešte čistí, ale hovorím, to je, všetko je vlastne v takom nejakom procese, že sa to dáva dokopy. No hej, lebo tých 9 hektárov je 3,6, skoro 3,7 hektára. Tak. Teda čiže to je, si myslím, že to je celkom aj také slušné číslo. Dobre. Čiže tu ten ohníček si večer zase môžete posedieť. Zase to krásne, to slniečko pomedzi stromy. Ježiš, to je normálne nádhera. A ideme ďalej, lebo ideme ďalej. Dobre, Marečku, ukáž. Tady prostě jsme vytvořili takové malé místo pro hosty, aby si užili. Máme tady 2 jacuzzi. Áno, to je taká americká vec, to jacuzzi, nie? Tak. Jak se to řekne? Výřivka? Myslím, že jacuzzi už aj v Európe je jacuzzi. Tady máme. A čo je toto? Nahoře máme apartament. To je To je klíma, ktorý ide ku nemu? Áno. Tak. A toto je čo? Tady máme. Čiže toto je nejaká kúpeľka. Dokonca pozerám, že tu máte braillové písmo, čiže je to aj pre nevidiacich. Akorát, že musia nájsť tu na tabuľku. OK. Zase, čiže úplne pekne urobené zo staré nejaké, neviem čoho, takáto kúpeľka, teda takáto sprcha pre 2 ľudí. Aha, OK.
To sa mi páči, Marečku. A prečo? Tady máme pro hosty, aby si lehli, zrelaxovali se. Si vidíte. Dvě krásné výřivky. Áno, čiže toto je takáto klasika týchto Američanov, ktorí vlastne oni preferujú. Neviem, prečo to majú Amici rádi, majú to radšej ako saunu. Čo myslíš? A proč to mají rádi? Pro ně je to relaxace, je to takové spíš pro lenivější lidi. A takže bych řekl, že to je prostě pro ně, to je prostě pro ně něco. Já bych to řekl tak. My, Evropani, my jsme spíš na tu saunu. Já jsem si tady udělal svoji vlastní saunu, kterou vám ukážeme. Tady máme profesionální studený bazén, ano, který je připojený na profesionální ledovač. Aha. A ten ledovač prostě ti tu vodu prostě udělá na... Koľko stupňů? Ty vole, to je normálně, kamo, nevím, zmrzne prst. To má 6 stupňů, jo? 6 stupňů, kokos, tak normálně mi, ale som strčil ruku dnu a tak. Máš prestriko. Tak to je cool. To má dokonca aj vlastný filtračný systém, pozerám. Tak. Ktorý aj často meníte, pozerám. Tak. Wow. Tak toto je cool. A vlastně používáte jednu alebo dvě kádě? Jak máme vysvětlit, tak máme 2 kádě. Jedna kádě pro ty lidi, kteří nemají tu vodu rádi tak zimnou, tak jim prostě dáme vodu takovou, jo, že tady máme tady máme shower, jo, který prostě, jak je dneska krásný den, tak ten shower je takový. Je to také príjemnejšie. Nie každý má rád tú rýchlu zmenu. Ja tiež som taký, že ja sa bojím ísť do tej ľadovej vody. Tady toto je úplně příjemné, jak kdybyste se koupali normálně ve vodičce, jo. U té trubky jsou ohřáté a prostě tak to je. No a tady budeme vcházet dovnitř tady. Ano. Tady máme hosty, pár hostů. Hello. Hi. Aha. And tady máme saunu pro... Nice. Ty vole, krásně to vonia. Čo ti vyplo? Koľko to má stupňov? Kolik má stupňů momentálně? 174 Fahrenheitu, to je nějakých 80, jo? A tady máme prostě speciální, je to pravá sauna, která je prostě na dřevo. Takže tady dokládáme klientům pořád non-stop. Čiže vy sa o to staráte? My se o to staráme, ano. A toto je vlastně v ceně toho pobytu? Tak, to je v ceně. A to je speciální spec, který byl dovezený prostě z Evropy. A pokud vidíte, tady to otevřu, jo? Ano. A prostě jak to začne ten vzduch, prostě dovnitř to úplně vidíš, jak ten plamen. Jo? A sauna se ti rozjede až na 100 degrusů strašně rychle. Až na 100 stupňů. Krása, fakt, že ta muzička tu hraje, vodička. Ukáž to tady krásně, jak to tady prostě teď jede, jo? Jasně to blčí. To je prostě... Európe to poznajú, pretože veľa domov majú doma, aj môj brat mal doma takúto piecku, kde si vlastne takto prikladal. Vidno, že tu máte zvončekové čiapky, ktoré sú vlastne pre saunu. Akože je to nejaký taký nepísaný kód, alebo je to prostě len ten, kto vie? Tak, většina saunařů, kteří jsou prostě opravdu saunaři, všichni mají svoje vlastní čepky, mají to udělané z pravé wool. Vlny. Wool. Vlna z vlny, jo. Tady to jsou trošku takové imitace, aby jsme jim prostě klientům vysvětlili, jak to funguje. Jo, to prostě vlastně vystráž na hlavu, takže to drží vlastně to teplo pryč z té hlavy, no. Tak, ochraňuje vlastně hlavu, protože pokiaľ viete, čo nevie každý, tak jak auto má svoj radiátor, tak človek má tiež svoj radiátor a to je vlastne hlava. Človek sa chladí v podstate cez hlavu, pretože vlastne krv je naša chladiaca tekutina, keď sa to tak dá povedať. No a keďže v mozgu máme strašne veľa tých maličkých cívočiek a je to tak koncentrované, tak vlastne to je to miesto, kde vlastne buď nám to teplo vychádza vonku, alebo vlastne sa chladíme. Čiže takto s hlavou je, preto sa často, teda by sa mali správne používať prikrývky hlavy, nie len vtedy, keď je zima, ale aj vtedy, keď je teplo. Čiže len tak som dal, zase som nejaký mudrý. Dobre, Marečko. Jinak jsem chtěl ještě říct něco o státu New Jersey.
A Ano. je to pojmenovaný stát jako, nazývají to Garden State, Ano. že to zahradový stát, což znamená, že jak se oteplí, tak všecko začne zelenat a je to prostě tady nádhera, jo. Hej. A tady prostě v zimě, jak vidíte ty stromy, to je všecko holé a přijde maj a přijde květen Áno. a prostě všecko sedí to zazelená tak rychle, Hej. že to prostě to podnebí tady, ten humid, to vlhko a tady prostě roste všecko. To je neuvěřitelné. To je pre tých, ktorí vlastne nevedia. V Amerike je to vlastne tak, že každý štát je podľa niečoho pomenovaný. Hej? Napríklad myslím, že South Carolina je first in fly, ne? Myslím, že oni mali prvý, vyleteli s lietadlom. New York štát je Empire State, Florida je Sunshine State. Hej? Čiže tak. každý štát je pomenovaný proste niečím a podľa niečoho. Čiže New Jersey je štát, ktorý je pomenovaný Garden State, to znamená, je to štát ako v záhradke. Čiže naozaj je úplne zelený. Čo je na to aj zaujímavé, že vlastne sa starajú strašne o tom tu na v Amerike. A to už som myslím, že aj spomínal v nejakých iných videách, že dokonca keď v meste, teda hoci kde bývate a nedáte si pozor a narastie vám veľká tráva, tak vám tam normálne mesto pošle svojich vlastných kosičov a oni vám normálne pokosia trávu u vás doma a potom vám pošlu za to bill, účet. Tak. Tu je veľmi krásny apartmán, ktorý určite zobratý. Nemôžeme ukázať. No, bohužiaľ. A na budúce. Tento je veľmi pekný, ten som videl. No a tu máme ďalšie 3. Takže tady ta stodola, ta byla prostě kdysi stodola, jak jsme viděli tu stodolu nedokončenou tam. Áno. A ta stodola se předělala na 6 jednotek. Ano. My vám dneska ukážeme 4 jednotky, prostě nádherné, prostě topka. A pak uvidíte, jak to prostě vypadá, co tady ty lidi láká. Taky jsem vám ještě tady chtěl ukázat, jo, tady máme nedodělaný takový zahradní projekt, jo, tam máme rostlinky, tady nemáme, bo nám to uhnilo. No je začiatok sezóny, Tak. takže ono všetko sa teraz bude pripravovať. Ja som už videl na začiatku, že ste začali, že už sa to začína čistiť, že ste okolo vyčistili. A ještě bych Treba chtěl to ukázat tam vyplieniť. vpředu, pak jak jsme začali tento rok to všechno čistit, jo, vždycky Ano. takový ten měsíc, jak se dělají ty clean-upy a tak. Pozerám, že tu máte ľudí z Kalifornie. Tak. No a tady vám začneme tady s tou jedničkou, to je apartament jednička. Áno. Number 1. Apartament number 1. Krása. Čiže všetko je to vlastne na tom nejakom originálnom štýle postavenom. Vidíte tie trámy, ktoré sú určite originál, ktoré tu boli, čiže to nie je žiaden fake, nie je to nejaké niečo, čo tu nejak dorobili, nejak, len aby to tu bolo. Každý apartmán má vlastný krb, ktorý je plynový. A čo je vlastne dobré, lebo vlastne tu ľudia vám nepodpália ten barák. No a všetky majú takýto nejaký štýl, čo mi sa strašne páči, ten shiplap. A je to taký štýl, kde ten shiplap je úplne taký, že je ten rough style, že je taký je neopracovaný, tvrdý, hrubý, čiže všetko je také priznané, aké to je. Vidíte tie šruby, že to teda skrutké, že sú takto. Takže to je OK. Hej, ten stôl, všetko nejak tu by k tomu malo nejak pasovať. A No bujak? a ta kráva se mi strašně líbí, jako jo, to je krásný obraz. Ta kráva je tu z nějakého důvodu, bo vím, že některé mají... To jsou ty skotské krávy a to jsme prostě chtěli prostě takový ten image tady dát prostě toho, že to je farma, takový, jo, že to jako, a je to strašně pekný obrázek, myslím si, že to jsou tady velice. Čiže každý tento unit sa nesie v tom štýle, v takomto farmárskom štýle. Tak. Tu môžete vidieť hneď farmárske dvere, hej, tu máte nejakú chladničku, hej, nejaký kávovár. Tak, bar. A môžete to zase otvoriť na druhú stranu. A tu máte nejakú skrinku, nejaký klozet. Tak. Tam máme izbu, tam sa pôjdeme pozrieť za sekundu. A tu je tá kúpeľnička zase, ktorá je urobená úplne v tom takom rough štýle. Čiže môžete vidieť, sú tu dierky, ktoré vôbec ani netreba nejakým spôsobom sa o nich starať. Vidím tu dokonca, to máte aj podlahu vyhrievanú. Ty vole. Aj ten štýl je to naozaj taký, ja si myslím, celkom do toho
jak pasuje. Páči sa mi tie trámy to fakt, že dávajú taký dobrý nejaký ten vibe ku tomu celému. No a takto vyzerá vlastne táto izbička. A tady máme takový malý deck. Krásne, to drevo vzadu je krásne, to je fakt, že to je veľmi pekne urobené. No a toto je to, čo vlastne je zaujímavé na tom, že keď tu prídete, tak vlastne dostanete k tomu takýto bonus. A to je vlastne takéto maličké sedenie vonku, čo je, ináč tento unit je krajný, takže má najviac miesta, čiže máte tu ešte takéto na strane trošku toho viac. Môžete si tu sadnúť, ráno si tu vypiť kávu, večer si dať pohárik vína, môžete si tu pofajčiť, alebo dať, a proste pofajčiť, no. No a hej, to sa mi páči. Oni sú takto nejak, len taký privacy fence majú, sú nejak takto oddelené, aby ste niečo mali na susedu, keď tam fajčí niekto. Takže to je cool. No a sú tu vlastne 1, 2 a 3 takéto vlastne koje, takéto unity. Ale tieto krajiny sú väčšie, čiže tamten je väčší, tento prostredný je trošičku menší. Dobre, idem dnu. Nesmie chýbať moskytiera. Toto je tu ináč v Amerike, je to taký štandard. Amerika má všade tieto moskytiery. Ľudia totiž stále majú radi taký prirodzený prievan, majú radi otvorené dvere, radi voňajú vlastne čo sa vonku, ten vzduch čerstvý a tak ďalej, tú prírodu. Takže tak, pekne tie žalúzie ste dali, to sa mi páči, Marečko. No, oni fungujú proste takhle. Ale my vieme, však my sme z Európy, nie sme sprostí. Tak to je dobrý. Som rád. Dobre, poďme pozrieť na niečo iné. A teď půjdeme nahoru, tam máme takové 2 VIP apartamenty, které jsou opravdu bukované prostě na příležitosti, když chceš svoji ženu prostě tak trošku překvapit, jo. Aha. A tady ta dvojka, ta je stejná, jak ta jednička, ale se týče prekvapujem svoju manželku každý deň. Velikostí a designem. A tady teď docházíme prostě nahoru. Áno, tie dvere sú masívne, no. Jo, a odcházíme na vrch, kde máme 3 bytové jednotky. Áno, aj s hodinkami. Jo, tady zase máme krásný obraz, myslím zase si, ten štýl, stále sa tu nesie ten štýl tej farmy a tých bulov. Hej, to je pekné. Čiže tu sú vlastne 3 unity vlastne hore na tomto poschodí. Tak a tady vcházíme do krásneho. Do krásneho, dám vám tady trošku světla, abyste viděli. Ja vám to takto po troške ukážem, aby ste vedeli, o čo tu ide. Mne, čo sa na tom páči, je to, že naozaj je to, keď chcete prísť s manželkou, s frajerkou, s milenkou, s milencom, s priateľom. Vynechal som niečo? V dnešní době toho musíš přidat. Tak, veľa by sa dalo pridávať. Tak toto je takéto miesto, kde by ste naozaj chceli stráviť nejaký čas. Okrem toho, že môžete využívať samozrejme všetky tie možnosti vonku, rôzne prechádzky, pretože my sa nachádzame vlastne v takej areji, kde prichádza strašne veľa ľudí z rôznych kútov nielen New Jersey, ale aj iných štátov. Je to veľmi známe miesto a leží na rieke, ktorá sa volá Delaware River. A to je rieka, ktorá vlastne sa ústí do oceánu v podstate na rozhraní štátu Delaware a na štátu Pennsylvania a štátu New Jersey. Hej. Čo je na tom vlastne známe, je takéto mestečko, ktoré tu je, ktoré sa volá New Hope. A to je nemecké staré mesto. Nemyslím německé. Se mi zdalo, že to bylo německé staré město. Je to velice proslavené, je tu strašně spousta lidí tady jezdí. Hej, je to takáto komunita ľudí, ktorá naozaj sa podporuje sama medzi sebou navzájom. Hodně umělců. Veľa umelcov, veľa dizajnérov, čiže veľa takýchto, nechcem povedať, aké komunity ľudí, ale proste takýchto ľudí, ktorí sú naozaj veľmi dobrí v tomto. Čiže všetci takíto dizajnéri, umelci, tak oni sa tu vlastne nejak stretávajú, tu chodia. Možno niekedy by sme tam, alebo možno aj s Mariakom išli pozrieť. Taky antické obchody. Áno, lebo oni majú, táto komunita ľudí má presne toto rada. Hej? Oni majú radi ten
taký antík, takéto staré veci a toto je ich takýto štýl. Hej, čiže preto veľa týchto ľudí tu chodí a tu si vlastne užívajú nejaký voľný čas, ktorý majú. Pretože ináč tá komunita ľudí je väčšinou naozaj veľmi pracovitá a zväčša sú veľmi bohatí. Tak. Hej. Takže takto. Môžete vidieť, čiže má to vysoké stropy. A čo je ešte tu zaujímavé je to, okrem toho, že tu majú takýto maličký nejaký pultík, kde si vedia robiť kávičku, majú chladničku ešte raz, majú tam nejaké poháriky a tak ďalej. Majú tu zase super tento krb, ktorý má takú celkom peknú vlastnosť, že je to vlastne, sa to volá trul, čo znamená cez. A on je vlastne na dve strany otvorený, čiže je aj na jednej strane, aj na druhej. Čiže keď chcete sedieť v obývačke, tak si to zapálite, ale môžete hneď prejsť vlastne na druhú stranu, a kde si môžete enjoyovať alebo sa vyžívať v rohovej masážnej vane. Hej. Čiže je to také čudné riešenie, ale je to naozaj krásne riešenie, pretože fakt, že tu sú ľudia, ktorí sem prídu len čisto kvôli tomu, aby si užili proste takýto nejaký veget, hej, a proste tu si sadnú večer, tu si dajú sviečky dokola. Viem, že Marek mi hovoril, že oni im to, keď majú takéto, samozrejme, dopity, jak sa to povie, takéto objednávky, tak oni im to vlastne pripravia, že dajme tomu z rúží lístky a dajú im tu sviečky a tak ďalej, že im to všetko pripravia tak, ako to má byť pripravené a oni len sem prídu a proste, hej. Romantika, no toto je krásne, kámo. To je kôň. Áno. Hej, že to je pes. Dobre. Tady máme peknú kúpeľku. Kúpeľnička, hej, úplne všetko spoko. Nehľadajme nejaké veľké veľkosti, ono nie je ani potrebné tú veľkosť mať nejakú veľkú. Je podstatné, aby tá kúpeľňa bola teda mala nejaké štandardy, čo aj má. Čo je ďalšie, čo sa mi páči, je absolútne čistá, hej, nemá žiadne plesne, jak väčšinou v tieto hotely, kadejaké aj síce lepšie mávajú. No a toto je ďalšia vec, ktorá mi sa to strašne páči, sú tieto schody. No a na začiatku som nespomenul deti, hej, v týchto unitoch. Tieto unity sú 3 alebo 2? Stejné 2. 2. Takže tieto unity totiž nie sú pre deti. Sú možno dobre na robenie detí, ale nie sú na prístup s deťmi. A to je práve tento problém, že tu máte tieto točiace sa schody. Čiže bol by tam nejaký takýto hazard. No a poďme sa pozrieť, čo sa nachádza hore, lebo mne sa toto strašne páči, Marek. Juj. Čo ti, kámo, nádhera. Takže zase máme tie vysoké stropy. Celkom pekne je to zladené. No a veľkosť toho, to sa volá loft, nie? Tak. Neviem, jak sa povie loft po slovensky, ani po česky, ale je to taká vlastne izba, ktorá je nad izbou a nemá steny, nie je uzatvorená, čiže je otvorená. A preto stále hovorím, že toto je pre takýchto ľudí, ktorí sú spolu, lebo v podstate tu sú a tu sa vlastne deje všetko, alebo sa to deje dole, takže hej, nechcete tu mať deti, je to pre dvoch. Tak. Hej, dosah do písmena. Tady máme speciální Klimatizačnú jednotku. Ano, děkuju. A tady máme prostě co ovládat ty fény nahoře, pokud vidíte. A je tady docela horko, jo, v letě. A jelikož vidíte, že to nemáme tady žádné izolaci, jo, takže tady, jak začne slunko valit na tu střechu, tak tady je horko. Takže prostě tady stačí to vychladit ten unit? unit? To vychladí, jo. Hej. No teď máme jako docela teplo venku a ještě to není zase tak hrozné. Hej, no nie je to zapnuté, takže to v pohode. Tak. Ja, toto sa mi páči, naozaj ten proste bomba. Hej, tu si viem predstaviť, tu byť a niekto, koho máte rádi, je tam dole a vy stadiaľ môžete na neho hádzať $100 alebo neviem čo robiť. Krásne schody, ale tu by som najebaný nechcel ísť dole schody. Jinak tady jsem chtěl zase upozornit, jo, jak vidíte prostě tu autentiku,
jak vezmete staré dřevo a jak to prostě člověk jenom obrobí a To je ten problém, že v týchto dňoch, pretože ja s tým robím, je, že ľudia si kupujú kadejaké takéto tie fejkové dreva a ono to proste vidno, že to je, i keď je to urobené perfekt, hej, ale keď niekto k tomu príde a si potom poklepe, jak tu, neviem, či to môžete počuť, tak je to počuť, že je to drevo. A to sa mi na tom páči, tie fejky, to je normálne polystyren, čiže nič pre mňa. Krása, čo to máš? Love one another always, day. Co? Always say I love you. To ty si napísal, ty si taký romantický. Ne, taky romantik nejsem. To tu napsal někdo a já jsem to tady nechal. Krásne, krásne. A tu si mohol robiť fotku, aby keď to náhodou niekto zmazalo mimo, aby si to vedel napísať naspäť. A jinak tady máme prostě zrcadlový prostě unit, který prostě vypadá úplně tak samo. Ale máme tu trošku Tento je krajší, tento je ináč ustavený a toto sa mi dokonca aj viac páči, že tu je toho sedenia trošičku viac a tu je zaklimované celkom silno, ja tu klimu normálne cítim, kámo. Aha. To sa mi viac páči, Marek. A je to prostě tohle má zadek, výhled zadku. Áno, výhľad vlastne na zadnú stranu toho pozemku, čiže vlastne do lesa. Ale basically to je to isté, čiže zase ste tu na tom, v tejto jacuzzi, v tejto výrybej váni, vo výrivke, pozeráte na koňa. Aj tu môžete pozerať na koňa. A zase ten systém, ten krb, cez ktorý vidíte, akorát, že tam je trošku iná gaučovka. Toto sa mi páči tak trošku viac, je to viac také cozy, keď sa to tak nazýva. A v podstate hore je to isté, zase ani tam nemusíme ísť, ale zase tie schodíky, ktoré vás vyvedú až hore a máte tam, ale máš nejaké kvety dokonca, Marečku. OK, pekné. Takže to máme, to jsou ty takové ty nejvíc populárnější a pak máme tady ještě jeden takový bonusovou jednotku, která se nazývá Master, já nevím, jak jsi to řekl, Master. Tá hlavná Master. Hlavná jednotka, jo. A což je tady. To je krásna, hej, tá sa mi páči, tá je bomba. Jo, tady ale vidíte, tu si priplatíte, no. Tady si připlatíte, tady ještě někdo spal, takže to musíme skovat, jo. Aha, takže to je pre koľko ľudí toto? To je pro dva páry, tak. Jeden pokoj tady, druhý vám ukážeme nahoře, mají tady krásné posazení venku a pak vám ukážeme takový trošku bonus tam vzadu. Jo, takže tady toto je prostě seance, prostě dobre, nádherná. tak poďme si to prejsť od začiatku, aby sme vedeli, o čo tu ide. A koľko táto maličkosť vlastne vyjde na tých 4 ľudí? Tady toto, za tohle čaržujeme $1200 na noc. Čiže 1200 za noc. Môžete mať prostě takúto chalúbku. Záleží podle sezóny. Toto je krásne, hej, zase. Skáďa ste tie barndory, Marečko, brávali? Tyhle bandory jsme si udělali sami. Hej? Aha. Dobre. Tady máme krásný obraz americké stodoly. Jo. Hej, vlastne to je ten vlastne, kde sme. Hej, čiže to sú tie takéto farmy a tie stodoly. A tu je kúpeľnička. Toto je pekné mývadielko. Zase taká, hej, úplná klasika. Hej, to sa mi páči, že nie je to nejak over dačo, hej, nie je to príliš veľa. Lebo veľa takýchto miest, teda takýchto hotelíkov, takýchto hostelov, nejak to nazvať, takýchto wellness, všetko nejak over urobia, čiže dajú toho ako príliš veľa. Toto je také úplne postačujúce, podľa mňa to stačí, že je to OK. Čiže tu máme vlastne jeden párik, ktorý sem dôjde, môže mať tu good time. A ten gól byl takový, že aby to člověk prostě nemusel předělávat co 2-3 roky a prostě nějak extravagantně a předělávat to do něčeho wow. Ano. A udělat to prostě něco, co ti vydrží nějakých 10 let, než to budeš muset předělávat, jo. Takže když si prostě dáš nějaké kachličky, které jsou prostě takové, ti vydrží několik let ve stylu, tak to prostě nemusíš předělávat. Takže to byl prostě ten originální nápad, jo. Tady máme krásný stůl, že lidi tady si krásně můžou udělat večeři a tady mají celou kuchyň. Je to vlastne taký suite, sa to volá tu v Amerike. Hej, čiže to je vlastne do bodky a do slova a do písmena. Je to takýto akože malý apartmánik, hej. Pekný stolík, pekný island, máte tu stoličky krásne, môžete si ráno robiť raňajky, máte tu plnú kuchyňu, chladničku plnú, čiže toto je naozaj také fakt, že je to miesto, kde môžete prísť a byť tu niekoľko dní. Ja viem, že toto je síce drahé, 1200, ale aby ste tomu rozumeli,
toto je asi najviac obsadená izba v celom vašom biznise, tak? Tak. Hej, čiže, ako som vravel, títo ľudia majú peniaze, v Amerike proste to tak je. A hej, toto je, neviem, či to počujete, ja budem ticho. Nepočujete nič, nie, že som si prdol, ale no tu vtáčikov počuť tu proste kukučky a neviem, proste toto je pekné, toto sa tým, počuješ to, nie? Tu si sádnu, večer tu môžu sedieť, toto je nádhera, hej. A má to stále ten taký proste štýl tej takej starej farmy, hej, o to tu vlastne ide. Absolútne to nevadí ešte raz, že je to, že sa z toho lúpia a tak ďalej, oni to majú rádi, fakt, toto je, vedia to oceniť. Neviem, či je aj u vás v Európe tak, nejak tak to dané, ale tu tým ľuďom sa to vlastne páči na tom to, že je to také, že je to autentické, nevadí im, že je to zničené, hej, proste oni to tak zoberú, že to tak musí byť, že to je vlastne, ten čas sa na tom proste musí prejaviť a vtedy je to pre nich zaujímavé. Zase máme tu krb, čo je plynový, všetky sú plynové. Áno. Aby to bolo jednoduchšie pre nich. Zase nejaké také sedenie, maličké. A táto posteľ, čiže boli tu viacerí, jak 4 tým pádom. Áno, mieli sme tady skupinku takových pracovníků společnosti a potřebovali extra lůžko, tak sme im tady dali extra lůžko. A koľko takto viete im pomôcť, koľko tu ľudí vlastne s tým pádom spalo? A spalo tady 5 lidí. 5 ľudí, OK. Lebo vidím, že tá gaučnica sa možno dá na ňom a tak ďalej, ale tak. radšej to riešite takýmto štýlom. Dobre, poďme hore. A tady máme opravdu, si myslím, že to je jeden z nejpěknějších pokojů tady. A je to prostě úplně v té největší poloze té stodoly. Áno, Jo. čiže úplne najvyšší bod. A tady prostě ještě máme tu autentickou, prostě jak kdysi, tak tu kolejnici, která jezdila, tam vidíte, jo. Áno, to je ten vlastne, tam bol nejaký lift, nejaký žeriav. Tak. A s tým vozili, predpokladám, z jednej strany na druhú, buď tým prevážali nejaký materiál, alebo zvieraté, ja neviem. Krásne. No a tady prostě tady to většinou složí jako svatební... Co to sú, loži, či čo? Svatební... Že slouží, a že sú Ne, loži. svatební prostě takový, jak se to řekne, svatební pokoj, jo. Čiže na svatbu, keď majú svadbu, když tak mají tu príde... svatbu, tak si to tady zabukujou a to je jejich prostě tady ta lože. Krása. A tady máme další koupelku tady. Áno, toto už taký nejaký iný štýl, pozerám, už máte ti také moldingy tu robené. Tak trošku jsme to tady trošku změnili, no. Zase úplne postačujúce, nič overdone, čiže nič príliš zväčšené. To je UV? To lampa? A to je heating lamp. Tak. Teda tady prostě není oteplení, takže tady mají extra heating lamp. Tady je pokud vlastně... máme klienty na extendovaný pobyt. Áno, pretože Marek, keď si pamätáte z minulého videa, tak vlastne v tom hlavnom hoteli, v tej originálnej budove, vlastne dole sa nachádza pračovňa, kde oni perú a kde vedia sa dohodnúť v podstate s nájomníkmi, ktorí to majú, že keď potrebujú niečo vyprať, že sa to vlastne tú službu vedia urobiť. Ale tento unit vám vlastne dá túto možnosť, že si tu môžete prať vlastné veci a tak ďalej. A to je tiež pekné, že tu máte vlastne takýto maličký office, čiže ak náhodou, kde máš to... nie, to svetielko je tu. Hej, krása, ale nesvieti. Máme tady asi nejaký výpadek. Elektriku si nezaplatil. Musíme na to Ty bytank. Hej, lebo títo bohatí ľudia naozaj vedia sem prísť a vedia oddychovať, ale keď náhodou potrebujú pracovať, tak tu si utrhnú trošku času a tu budú vlastne pracovať tú chvíľu, ktorú potrebujú. No, takže tak. Už som skúšal Marečku, to nefunguje. A nevadí. Dobre, čiže toto je vlastne taká čerešnička na torte celého tohto objektu, čo mne sa ináč strašne páči. Hej. Ale bohužiaľ nikdy som sa ja vlastne do tohto unitu nedostal. Marek mi dovolil iba v pivnici spať na nafukovačke. A toto mi nikdy nedovolil, pretože povedal, že to je pre iných ľudí. Že na to nemáš. Že na to nemám na to, no. Jaj, čo zrobíš?
Chcel som predať orgán nejaký, že by som mal, ale... Dobre, takže poďme ďalej. Ináč, ešte jedna výhoda toho Unity je v tom, že vlastne sa z toho Unitu dá výsť teda vonku aj z vonkajšej strany. Ale dnes je krásne, Marek, vonku 30 stupňov. Krásny deň. Krásny deň. Aby ste ešte vedeli, tu je pod tým ďalšia jednotka. Čiže ďalšia izba, ale kde sú nájomníci, čiže nevieme sa tam nejak dostať, lebo asi by nás vyhnali vonku. Toto sa nepoužíva, sa to používa teraz len ako nejaký si skladík a tak ďalej. To tam niekedy bolo, myslím, že seno, nie? Alebo čo tam bolo, keď si pamätám. Seno a jezení pro dobytek. Prostě říká se tomu kukuřicová a nějaký kukuřicový sklad nebo něco takového. A prečo kukuričný? Povedz, čo je vlastne, prečo to tak je? Tak kukuřice asi tím krmili asi kuřata, prostě dobytky. Margal, nie to som chcel počuť. Co? Ja som chcel počuť, že povie, že toto je miesto známe tým, že sa tu pestujú slnečnica a kukurica. OK, ano. A jinak to vlastně tady kdysi tohle byla malínová farma. Dokonce malínová farma. Máme tam krásný obraz vpředu, kde ukazují, kde byly ty keře a kdysi to tu všecko, tady to všecko zarostlé malinama. A přijde období kolem června, července, kdy všecko tady máme maliny všude. Áno. A fakt bylo to nádhera, jo? No a okrem toho, že ako som spomenul, tu sa vlastne často robia vlastne takéto sunflower nejaké slávnosti, čiže nejaké jak sa to povie, slnečnicové slávnosti, robia sa tu kukuričné slávnosti, sú tu rôzne tie ochutnávky vín, pretože sú takéto aj víno sa tu často robí. No a čo je ináč veľmi pekná vec, prečo ja tu stále často rád chodím, je to. Ja keď som sem prišiel prvýkrát, tak si pamätám, že Marek ma previezol celým týmto pozemkom a prišli sme nakoniec ku tejto farme a Marek hovoril, no a toto asi zburáme, toto je nič, to tu boli sliepky a tu musíme nejak sa toho zbaviť, lebo hento, tamto, toto. A ja som tak pozeral na toho Mareka a hovorím, Marek, ale toto je tvoj benefit. Títo ľudia proste tu budú milovať. A presne to sa udialo, že tí ľudia sem chodia a oni milujú túto farmu, lebo oni sa tu chodia prechádzať, chodia pozerať na tieto sliepočky, na tieto kurčiatka a proste im sa to proste páči. Je to niečo, čo normálne proste nevidia v normálnom svete. Čiže fakt je to na tom také celkom zaujímavé, že OK. No a potom ešte okrem toho, že už im Marečko ponúkol takéto sliepočky, Marek vyšiel trošku level up. Jak sa to povie? Level up. Tak Marečko vymyslel také, že keď sliepky, dobré, ale dám týmto ľuďom aj ešte niečo trošičku viac, taký menší bonusik. No a ten menší bonusik je Terminátor, či ako on sa volá? Dominátor? Nie, počkaj, ako on sa volá? Navigator. Čau, Navigator. Navigator je ten, ktorý stále príde vás pozdraviť ako prvý. Ahoj. Čau. Neboj sa, ja sa viac bojím tebe, jak ty mňa. No, toto je Navigator. A pozri, Marečka on ľúbi. Mňa nemá rád, lebo on stále si myslí, že si chce z neho stejky urobiť. A zrovna máme ostříhané, jestli je vidíš, tak vypadají tak hodně. Hej. A takže krásne. No a tu máme ďalšie dve. Jedna sa volá Malina a druhá Jahoda. Jak sa volajú? Isaac a Clipper. Isaac a Clipper. Izák a Clipper. Tak som vám to preložil. A čo je na tom sranda, že Marek ich normálne vie rozoznať. Ja som sa ho pýtal, že jak to vie, takže on podľa toho, ako majú dierku v zadku, že podľa toho on ich rozoznáva. Priznaj sa, že nevieš, ktorý je ktorý. Nevím, abych pravdu řekl, tak nevím, který. A tady to vlastně samozřejmě poznáš podle barvy, ale ti dva, jak jsme ho stříhali, nemám absolutně šajnu. A Navigátor je prostě jediný, který prostě přijde a chce se pomazlit. Je taký úplne, je veľmi priateľský. Je opravdu bomba. Ahoj. Jako, je úplně super. Ako často to, Marečko, čistíte? Momentálně jsem se tomu na chvilku nedostal, už opravdu budu muset Čiže tady každý víkend? Ne, jedno, co se 7 za 7 dní. Byla těžká zima. Áno. A předtím prostě měli tady to prostě měli jednu
oblast, kde pořád si chodili prostě na záchod. Áno. V zimě byla zima, byli Nedalo sa to zavření, upratať. začali tady srát a už to skončilo tak, že tu serou tu Přes a tu. Prostě Takže mají na chodbě. tak, takže mají Čo prostě... je? Hello, Jo, krása. ukáž, tady mám svého syna, tady mám gang. Prišli nám pozrieť deti. Čau, ahoj. Hi. No a prišli pozrieť naše lámky. Nádhera. A počuj, hostia, keď prídu, máte to nejak tak urobené, máte nejaké to krmenie, môžu prísť, môžu si kúpiť niečo, že môžu im dať niečo jesť, alebo máte nejaké takéto pravidlá, alebo... Ne, jak to funguje? většinou opravdu, protože v Americe prostě ty práva jsou takové trošku proti tobě, jo, takže prostě jim Se řekneme, snažíte. běžte se na ně podívat a uvidíte, oni přijdou přímo k plotu a nechceme, aby je krmili, protože nevíme, aby třeba na je neplivl nebo nekopnul je prostě. Tak radši ne, tak to prostě tak držíme zkrátka, jo. To je spíš Nie ste zoologická, takže já bych áno. prostě řekl, to je prostě pro atmosféru, prostě lidi to milujou, přijdou na takovou farmu a teď tam budeme na začátku budovat takové šipky, kde bude to ukazovat lámy vzadu, sklení. Áno, takú navigáciu. Takovou navigaci, jo, aby lidi věděli, čím více to budujeme, aby prostě lidi věděli, že to není jenom prostě na ubytování, ale že to prostě má více účelu tady, jo. Je to v podstate takýto wellness, ja by som skôr povedal, aj k tým smerom sa to viac menej nejak vedie, že je to miesto, kde by si ľudia mali prísť oddychnúť, ešte raz načerpať energiu, vypnúť a proste je to niečo, hej, úplne niečo iné. Jinak tady jsem vám chtěl ukázat, což bylo jedno z největších překvapení při koupi tohle pozemku. A jsme zjistili, že ty 2 studny, které tu jsou, nám prostě nedávají dostatek vody, aby jsme mohli tady hostit třeba 32 lidí a ve stejnou dobu. Takže jsme museli udělat prostě takové řešení, že jsme museli nainstalovat, tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 takových kádí. Zásobníků na vodu. A pokud tady vidíte, jo, měli jsme plný víkend, měli jsme 5 dní plno, jo. A většinou ty kádě mají být úplně doplná. A když vidíte, když máme 5 dní narvaný hotel, takže jsme na 50% vody, jo. A prostě, kdybychom měli jet kapacita prostě non-stop 100%, tak bychom museli asi vrtat novou studnu. Prostě bychom to, nedali bychom to, jo. A tady máme 10 000 galonů vody, pokud to je naplněné. Jo. Galón je 3,6 približne liter, tak si to vypočítajte. A jak dlho potom to zoberie, Marečku, doplniť tie káde doplná? A řekl bych, že nám to zabere asi 3 dny. 3 dny. Bez toho, aby prostě lidi, jako opravdu jsme měli plný hotel, jo, když tady je pár lidí, 1, 2. To je dosť nebezpečné. Čo sa stane, keď náhodou tí ľudia to použijú tú vodu, hej? To už potom by bol problém, ne? A máme situaci takovou, že máme, tady vidíš, máme jeden zavřený okay. Máme ho zavřený jako emergency. Ano. A prostě, když ty tanky najedou pod tuhle hladinu, takže dostáváme notifikace prostě, jo, máme to všecko centrálně udělané, hej, opravdu, hej, musíte sledovat vodu, musíte informovat klienty, prostě nezlobte se, ale jsme zelená, prostě, teď tu máš takovou speciální věc, že se tomu říká, že to je zelený kód, že prostě nepoužívajte spoustu vody, šetřete, jsme tady prostě v nějaké krajině, šetřete prostě z prostředky, které nám vlastně a tím ľudia to země celkom dává. chápu asi, ne? Je to tak. Že je to také, hej. Jelikož jsme viděli, že teď budeme mít ty 3-4 dny volno, tak jsme to nějak neřešili, ale jinak, pokud máme čiže to je nejaká úpravovňa vody, predpokladám, že všetko tu vlastne je, hej? Pozriem, tu je nejaký záložný zdroj a tak ďalej. Čiže je to vlastne úplne automatizované, sebestačné nejaká zásobáreň vody. Čiže pozriem, že tieto sú vlastne plné? Jsou plné, oni jsou nové, takže oni jsou tež tady napuštěné do poloviny asi. Vidím, jak to tak nevidno, hej. Nejde to těžko vidět, ale jak se to začne napušťovat, tak to asi uvidíš, že ta hladina té vody asi tak.
Ty to vidíš určite nejakej appke, že máte na to niečo. Tak. A tu na vedľa v tom je vlastne to čerpadlo, tá studňa, kde vlastne je. No jinak, abych pravdu řekl, tak to bylo takové překvapení, které nastalo $100,000, což co jsme prostě opravdu neměli jako v nějakém pláně, jo, že to bylo prostě velký ten překvapení, velké překvapení, ale museli jsme prostě s tím nějak se to vyřešit, ano, vyřešit pobojovat, to no. A bojovat, no a nějak jsme to vymysleli, no. To je strašne pekná kľúčka, sa mi to páči. Čiže to je ten sklad taký, aha. To je takový sklad a tam ty studny máme zatím. To je veľmi pekné, to sklad si zobral. Kasko. Kasko? Ty vole, tak to je pekné, sa mi páči. Wow, Marečko, ja som normálne fakt veľmi milo prekvapený. Ještě jsem chtěl podotknout, že když jsme koupili tenhle pozemek, tak jsme koupili tady tu luxusní mašinu. Čo ty? Ano. No, Zero-turn kosáčko ste si kúpili. Ja mám tiež doma jednu. Je to veľmi, veľmi dobrá vec. Ale veď si mi vravil, že vám skosia trávu. Tak, teď vám něco vysvětlím. My jsme koupili tady tuhle mašinu. A to by nám trvalo celý den sekat s touhle mašinou, celý den celý pozemek a ještě potřebujete na půl dne jednu osobu, která chodí s takovou mašinou, se řekne weedwhacker. Áno, nevím, jak se strunovka. Strunovka a všecko to ostrunovat, jo? A když jsme to počítali, tak by mi to vyšlo, když by jsem měl svého pracovníka, kterému platím 25 na hodinu, tak by mi to vyšlo na nějakých $350 a to nemám. Znehodnocování mašiny, benzín a tak. Tie nože a tak ďalej. Teď mám tady společnost, opravdu nevím, jak ten borec dělá peníze. Za 2 hodiny to posekají, vletí jich tady 5, čaržujeme $275 za cut každý týden a já prostě si říkám, na co já by se měl něco používat, když to se mi vůbec neoplácí. Jo? Hej, je to bežné v Amerike. Ja si napríklad kosím trávu sám, lebo ja som si povedal, že ja to beriem taký ako relax, ja zase toho nemám veľa, ja mám pol akra. A v podstate viac menej sa starám iba o ten predok, vieš, jak ja bývam, ja za domom, moji americkí kamarádi smejú, že ja kosím dirt, že kosím špinu, čiže počkaj, sa povie dirt. To je vlastne ako to je taká nečistá cesta, nejaká prašná cesta. No ale ja mám v tom taký fan, ale tiež som si kúpil takýto Zero Turn, pretože je to naozaj, to je najrýchlejší spôsob toho kosenia a naozaj je to neefektívne pre Marečka. Tam máš nejaký generátor, Marečko? Ne, jestli si pamatuješ, tady takový přívěs stál od mého biznisového partnera, on tady má takový obrovský přívěs, teď ho odvezl, bo jel na dovolenou. Takže tady máme takovou oschlou trávu a to jsou jeho věci tam vzadu. To je generátor, ktorý má k tomu pripojený. Chápem. Tak. No a jelikož nepotřebujeme, aby nám to tady někdo sekal, protože ti frajeři to tady za hodinu až 45 minut udělají ve 4, mají tady 3 zero turny, jezdí tady prostě a to je prostě mazec, jo, a ti to znají, ti ví, jak to prostě mají projet, takže to vůbec neřeším a mám to prostě tu mašinu tam jenom skovanou. Asi by to bylo lepší predať a teď jak víte, asi na takové farmě tu je pořád co dělat, jo. Tady prostě skončíš jeden projekt, začneš nový, jo. Tak jsem vám chtěl nakonec ukázat takový malý zahradní projekt, co jsme začali dělat, jelikož když tu lidi přijedou, tak se jim líbí prostě, jak je všecko upravené, jo. Tady máme tu ten mulch, jak se to řekne? Mulch. Myslím, že aj na Slovensku sa to volá mulch. Jo, je to prostě drť z dreva a je napustená prostě niečím, nejakou chemickou zložkou, ktorá vlastne bráni tráve, aby rástla na tom. Tak a když je to prostě krásně kolem těch květin, tak to prostě dává taký krásný efekt, jo. Tak a plus nerastie vám potom cez to bylina, čiže tuto môžete vidieť, tu je ten mulch starý, takže oni to zase to budú musieť vyplieť, povytrhávať tie bulinky z toho a nasypú na to potom nový ten mulch a už tu prostě nebudú tieto púpavy, tieto kvietočky rásť. OK, super, krása, Marek. Ještě ukázat ten můj poslední zahradní projekt, co jsem teď začal, což si myslím, že vypadá velice pěkně. A tady, a ještě bychom mohli ukázat tvojím Dúfam, že nechceš ukázať to, čo sa bojím, že chceš ukázať. Ne, chcem ještě ukázat druhou část toho pozemku, bo tam je takový nádherný strom. Ale tady
jelikož tady všichni parkujou, tak to tady většinou... wow. We stick their whole head into the compost. Jo, tady jsme prostě začali takový krásný zahradní projekt. Jsme tady nasadili krásné rostliny, dali jsme tu ten červený moč, aby to prostě tak vyniklo. A tady prostě vidíte, jak to vypadá, když to není dokončené. Jo? Tady jsme nasadili stromečky, tady máme začátek toho moče a tu se to musí dodělat, tam máme 4-5 letého moče a musí se to dodělat. Jo? Čo je na tom totiž pekné, že títo ľudia, ktorí sem prídu, im sa v podstate páči to, že oni tu prídu vlastne na tú dovolenku a keď vonku takto relaxujú, tak tu vidia vlastne týchto domácich, vlastne čo je Marek a jeho zamestnanci, ktorí tu vlastne sa o to starajú, tu pracujú, chodia na týchto vozidlách, vlastne nejak zveľaďujú toto miesta a tí ľudia to v podstate majú rádi, hej, cítia sa ako doma. Hej, to sa mi na tom páči, že sa doslova do písmena cítia ako doma, neberú to ako nejaký rušivý faktor, hej, že tu niekto robí, hej, zase tu nejaké pily nehučia, kladieva tu nebúchajú, ale toto je také, čo sa im páči, pretože vidia, ako ten progres sa vlastne deje. Hej, že vlastne a ještě, když lidé přijíždějí z měst a nemají prostě přístup k takové krásné krajině, tak si to váží a prostě si to užívají. Jako, jo. No to je takáto vec. Hej. Predstavte si, že bývate niekde vo veľkom meste, jak je, dáme tomu, nemusí byť ani New York City, hej, stačí byť aj menšie mesto a bývate vlastne v betónovej džungli. Tak. Takže oni nevedia, čo je to kopec a špeciálne v New Jersey, totiž New Jersey je známe tým, že je úplne, nemá kopce, je flat, pretože je to pobrežný štát. A toto je pre nich proste takéto niečo, že prídu sem kopce a stromy, hej, lebo fakt je to iné, ale ty vtáčiky a proste ako nádhera. No, tady jsem vám chtěl ukázat, tady je prostě něco strašně nádherného, což prostě to se zřídka jako vidí něco tak nádherného. Dívejte se na ten strom, to má přes 100 let, dívejte se na ten kmen a to je prostě, to video to ani nedokáže popsat, jak to je něco nádherného. Je to monument. To je... Wow. Krásne, Marek, krásne. To je opravdu nádhera. Vykosená travička, krásne, tak. Môžu sa ľudia prechádzať, premýšľať, úplně vypnout z toho Většinou, když máme života. svatby, tak lidi mají ceremonie tady, jo. A kolem toho stromu tady vidíš, že to prostě všecko je zelené, krásné, jo. Fakt, že ten strom je masívny, hej, vidno, že je to starý strom, veľký. Wow, fakt, že je velikánsky, Marečku. No ono, ešte raz, hej, všetko sa tu zatiaľ robí, tak. Je v podstate maj, tak teraz sú v procese, keď to všetko robia, pripravujú, čiže všetko sa to zase musí vyčistiť, zase sa tu prehrabe sa tie kamienky, aby to vyzeralo čerstvo, po prípade tu dajú moč, ale toto sú kamienky, takže moč tu dávať nebudú, ale všetko sa upraví, čiže oni to všetko upravujú. Tak nevím, jestli chceš ještě ukázat, tady máme nedokončenou anglickou zahradu, která prostě je momentálně v katastrofálním stavu, ale příště divákům můžeme ukázat, jak krásně vypadá. Pojď ukáž tu katastrofu. Takže ukážeme vám to, jak to vypadá prostě po dlouhé zimě, která byla tento rok opravdu brutální. Bola brutálna zima, áno. Jo. V zime vám tu chodia, Marečku, ľudia? Máte vlastne takých zákazníkov? Musím zaklepat, nevím, kde zaklepu na co, ale měli jsme velice dobrou zimu. Ale jelikož byla tak brutální zima a otop prostě byl dvakrát drahší a všecko, jo. To prevádzka bola oveľa Tak drahšia. prostě náklady neuvěřitelné, jo. Ale tady, jo, tady máme krásné ty stromy, tady máš vej, to má všecko být, musíme to všecko To se musí vyčistiť, áno? vyčistit, ano. Tady to jsou dovezené prostě růže z Velké Británie několik let nazad, prostě nádhera. A tady to je takový projekt na 2 dny, že tady prostě najedeme, vyčistíme to, omolčujeme to. A tu môžete mať stoličky normálne. Tak, stoličky a je to prostě nádhera, jo. To je fakt, to je šupa. Tu si viem, krásne schodíky, fakt, to si viem predstaviť. Tu môžete ponúkať, ale vlastne nemôžete. Toto je ten taký problém, že tu v tej Amerike s tým alkoholom je taký problém, že v podstate nemôžete ponúkať alkohol, hej. No, toto je také blbé. Ale ľudia si môžu doniesť sami a určite za nejaký poplátok sa vedia s vami dohodnúť, hej, že im niečo urobíte a tak ďalej. Tak, máte aj takéto nejaké požiadavky? Většinou servis? My jim to musíme dát v současí celé, to je vlastně jak kdyby taková penze, že my jim musíme dát ten alkohol v tom.
My je za to kasovat nemůžeme. To není Za služby. Ne, za alkohol. No jasne, lebo musia, to je BYOB, čiže Tak. musia si to priniesť sami. Tak. Ale ide mi o to, že keď, dajme tomu, sa rozhodnú, príde tu nejaký pár a vás poprosia, dobre, donesli sme si mojito nejaké, viete nám urobiť službu, že nám, dáme tomu, namiešate večer mojitové drinky? Vedia sa, nerobíte to takto? Co se týče alkoholu, do toho vůbec nechceme zasahovat. Je tu veľký problém, totiž to je to, preto sú tie licencie tu na ten alkohol, lebo je to veľmi taká šedá area tu. Tak. Viete, každý sa bojí, aby sa niečo nestalo. Chápem. To je krásne. Je krásny ten stolík. No, Fakt, že je tu strašne veľa toho kadiakého miesta. Je tu všade proste miesto, že sa dá niečo urobiť. Toto sa mi páči. Toto je nádherné. Jo. Wow. Nádhera. No dobre, Marečku. Ja sa tu pretočím ku vám. Čo dodať? Keď si pamätáte, už v prvom videu som vám povedal, že Marek je veľmi šikovný človek, veľmi taký nejaký človek, ktorý sa nebojí ničoho, lebo ja si pamätám, keď Mareček ešte začal robiť tieto svoje projekty, viem o Marečkovi dosť, lebo sme naozaj veľmi dobrí kamaráti. Veľakrát sa popálil, veľakrát prišiel o peniaze, bohužiaľ, pretože ľudia sú ľudia. Ľudia sú všade na svete, aj dobrí, aj zlí. Ale čo je tu pekné je to, že môžete vidieť, že ten success, že tá úspešnosť toho Mareka tu je a naozaj sa Marek stal tým, čím chcel stále byť. To znamená, že je to investor, ktorý má už niekoľko týchto properties, prenajímajú property, predávajú property. No a toto je taká jeho čerešnička, ja si myslím, to je jeho také maličké baby. No a aby ste vedeli, ja vlastne už pre vás pripravujem s Marekom a jeho pani manželkou a s jeho deťmi ďalšie video, v ktorom nás Marečko pozval ku nemu domov, do domčeku, ktorý si vlastne teraz celý prerábal a ja som mal tú možnosť mu vlastne pomôcť s tým prerobením, čo som bol veľmi rád, že Marek ma vlastne oslovil, i keď nie som najlacnejší. Ale kvalitný. Ale naozaj ten domček, chcem, aby ste videli vlastne ten iný prístup, aký je. A taktiež si pamätám, ste sa pýtali na tie dvere, okna a tak ďalej. Takže Marečko má v podstate európske okna, európske dvere, takže určite si u Marečka doma tým prejdeme. Uvidíte, je tam strašne veľa, o čom rozprávať, bo ten pozemok je velikánsky. Je tam bazén, ktorý bude treba celý kompletne prerobiť, je tam tenisové ihrisko, ktoré bude treba prerobiť, je tam velikánska terasa, ktorú bude treba prerobiť, je tam velikánska stará stodola, ktorú bude treba prerobiť. Je tam toho strašne veľa, ale je tam ešte jeden taký bombonik a to je vlastne pýcha Marekova a Marekovej manželky a to sú jeho deti, ale to už si necháme na budúce. Marečku, majte sa pekne, čau. Naschledanou. Spolu za mláky letí hlas, vlastou príbeh dnes je zas. Ak sa bavíš, zostaň s nami, ideme ďalej bez prestávky.